Ja som Fokus a vítam vás u nového videa. V dnešnom videu sa porozprávame na tému budúcnosť. Každý si svoju budúcnosť predstavuje inak. Niekto túži po veľkom dome, niekto si chce len založiť rodinu a mať malinký domček niekde na dedine. No iní túžia napríklad po takej kariére. Tak či onak, nikto v skutočnosti nevie, čo sa dopredu stane. Myslím si, že je to aj fajn. Dáme horoskopy, alebo si dáme vyveštiť u veštice. Ale chceme naozaj zistiť, čo bude v našej budúcnosti? A ako naša budúcnosť bude vyzerať? Ľudia si svoju budúcnosť predstavujú naozaj krásnu. Predstavujú si o tom, že ako bude vyzerať ich život. Každý z nás máme imaginárny život, kam si raz uletíme. Prednedávnom som išiel do práce. No a keďže teda chodím do práce autobusom, takže som išiel na autobusovú zastávku a popri tom, ako som išiel na tú autobusovú zastávku, si ma všimol sused. Keďže sme už dlhé roky spolu nekomunikovali, tak ma teda napadlo, že sa ho niečo teda opýtam, že nejaké tie novinky, že aké sa novinky udiali v jeho živote a tak ďalej, a tak mi teda povedal, tak mi navrhol, že ma teda zoberie do mesta. No a medzi rečou, jak sme teda už išli tým autom, tak mi spomenul, že už v 20 rokoch, že si našiel svoju prvú ako ženu a už mal proste už spoločný ako keby vzťah. Potom povedal jednu naozaj veľmi dôležitú informáciu, ktorá mi stále ako keby potom vŕtala v hlave a naozaj som sa nad tým tak zamyslel a povedal mi, že v dnešnej dobe to majú mladí ľudia hrozne ťažké. Je to taká veta, ktorú neustále spomínajú starší ľudia, pretože starší ľudia sa vedia lepšie pozrieť na túto celú situáciu, na túto celú dobu, že ako ide, pretože oni si to ako keby tak navzájom porovnávajú, že čo sme zažili my ako starí ľudia a čo teraz zažívate vy ako mladí ľudia. Že v minulosti, keď niekto nešiel do práce, tak išiel za to do väzenia, no dnes to je úplne normálne, že keď niekto nemá prácu a že keď je dlho na úrade práce, alebo že ľudia si hrozne robia ako keby prsa na splátky, tak by som to povedal, pretože ľudia sa hrozne zadlžujú a nepozerajú na to, že čo bude potom. Hrozne veľa ľudí žije zo dňa na deň. A preto keď chceme mať dobrú budúcnosť, podľa mňa je strašne dôležité, aby sme sa pozreli na plán A. Všetci z nás sa pozerajú na plán B. Plán B je v skutočnosti len tá naša predstavivosť, že čo bude. Ako bude teda vyzerať naša budúcnosť. A plán A je prítomnosť. Málo kto sa pozrie na tú prítomnosť, pretože ja si myslím, že tá prítomnosť rozhoduje o tej našej budúcnosti. Čiže to znamená, že dneska príde za tebou nejaká cudzia osoba a ponúkne ti napríklad, že dá ti ponuku, že môžeš mať 10 000 eur úver. A ty si povieš, však čo, že však zoberiem si tých 10 000 úver, predsa len nemám žiadnu hypotéku a budem mať aspoň peniaze navyše a v prípade, keby sa mi napríklad elektronika pokazila, tak si kúpim nový televízor, však mám proste hypotéku 10 000, mám tie peniaze odložené. Ale málo kto si uvedomí, že tých 10 000, ktoré si reálne ten človek zoberie, takže si pokazí tým svoju budúcnosť kvázi. Pretože málo kto z nás vie, čo bude o mesiac, málo kto z nás vie, čo bude o 2 mesiace, či napríklad o 2 mesiace neprídeš o prácu, alebo o týždeň neprídeš o prácu a nebudeš potom mať za čo platiť tú hypotéku. Preto si myslím, že je strašne dôležité naučiť sa rozpoznávať tie dobré veci a tie zlé veci. Pretože keď človek sa to nenaučí, tak môže o tom len naozaj snívať, že bude mať tú dobrú budúcnosť. Pretože na základe toho, že robí chybné kroky, tak tá jeho budúcnosť bude vyzerať veľmi zle. A myslím si, že to aj dáva zmysel. Toto by bolo aj z mojej strany všetko k tomuto. Čo si o tom vymyslíte, napíšte mi to dolu do komentára. Podľa mňa je strašne dôležité naučiť sa rozpoznávať chybné veci a dobré veci, na základe ktorých, akože je pravdou, že v živote ľudia robia hrozne veľa chyb, na základe tých chyb by sa mali ľudia poučiť, lenže niektorí ľudia tie chyby stále robia a to je potom naozaj dosť veľký problém. Týmto by to bolo z mojej strany všetko. Ak by ste chceli viac takýchto zaujímavejších podcastov, v tom prípade nezabudnite zanechať like na toto video. Pokiaľ si tu nový, určite budem rada, ak sa prihlásiš na odber, zaklikne zvonček, aby ti žiadne video neuniklo. Budem veľmi rád, ak mi dáte follow na môj nový Instagram, ktorý nájdete v popise videa. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa pri nejakom ďalšom podcaste. Majte sa krásne a ahojte.
a naučte sa rozpoznávať zlé kroky od tých dobrých, pretože je to dôležité, keď chcete mať dobrú budúcnosť.